Pekne, tak áno, tak akčný deň si vyžaduje akčné kroky a u mňa to je, takže dnes to bolo lektoring, školenie a teraz takýto krásny večer, čiže takáto bodka. Ďakujem za predstavenie, až sa červenám, aj keď to nevidieť, ale možno cez obrazovku, takže dovol mi, aby som ešte ďalej zazdielala, takže som školskou psychologičkou na jednej zo základných škôl, zároveň som aj členkou výboru Asociácie školskej psychológie a snažím sa naozaj o rozvoj inkluzívneho prístupu a vzdelávania v školách a podporu predovšetkým duševného zdravia, pretože ako školská psychologička práve si uvedomujem, že vychovávame budúcu spoločnosť a ako to bolo povedané, čiže ja teraz pospájam tieto veci, či už že odporúčanie od lekára pre dospelých, že majú ťažkosti, problém prísť za psychologom, alebo od toho, že ICF ponúka možnosti pracovať s koučom, tak ja si uvedomujem, že aby to nebolo takéto náročné, ale aby to bola bežná súčasť života, tak potrebujeme na tom začať pracovať už v materskej škole a v škole. A jednoducho tým, že vnímame tú možnosť, že naozaj sme s týmito deťmi celý deň, tak my už ich učíme od teda nástupu k nám, že prítomnosť psychologa je úplne bežná, je každodenná, viem sa s ním porozprávať, viem za ním zájsť. Keď ma niečo trápi, môžem sa mu zdôveriť a určite mi pomôže nájsť riešenie. Takže takýmto spôsobom, keďže škola je zmenšením na našej spoločnosti, chceme vytvoriť naozaj pre budúce generácie ten dobrý základ, že prísť za psychologom je úplne normálne a bežné. A v prvom rade búrať mýty o tom, že psychológ je ten, ktorý rieši ťažkosti, kde naopak v podstate buduje základy duševného zdravia. Hovoríme o tom, ako sa starať, ako vyjadrovať emócie. A my už teda v materskej škole začíname s rannými kruhami a budovaním a rozprávaním o základných emóciách, ktoré potom rozširujeme. A ja už mám takú len čerešničku na torte, lebo moja kolegyňa v materskej škole to všetko teda tak prejde, už ich naučí pomenovať tie základy. A my na škole už naozaj pracujeme. A je to enormný rozdiel, keď to porovnám a mám tú možnosť porovnať deti, ktoré už prešli týmto v materskej škole, ako sa dokážu vyjadrovať, ako dokážu prísť za mnou, ako dokážu pomenovať problém a vedia, že keď prídu na dvere zaklopu a častokrát sa to stáva z školského klubu detí, keď už sú, musíme sa prísť k nám porozprávať, lebo my máme problém s kamarátstvom a jednoducho vieme, že tu nájdeme tú dobrú odpoveď a potrebujeme to vyriešiť. Takže toto je pre mňa naozaj takým zrkadlom, že je veľmi dôležité rozprávať o emocionálnej inteligencii, učiť deti vyjadrovať svoje emócie, pomenovať ich, ale zároveň aj učiť ich, ako riešiť náročné situácie. Pretože ak sa naučia pomenovať svoje emócie, potom to súvisí s tým, že teda učíme ich to pretaviť do potrieb, čo potrebujú na to, aby sa cítili lepšie, aby im bolo lepšie. A zároveň, keď si to dokážu povedať otvorene a odkomunikovať, tak prídu na riešenie toho, aha, a toto by som mohla urobiť ja, toto by som mohla urobiť ja. A zrazu z tohto naozaj ja sa stávam tým manažérom pri tej komunikácii a usmerňovateľom. A oni si to dokážu vyrozprávať, len potrebujú ten priestor, kde môžu nerušene o tom diskutovať. Takže toto je naozaj základom toho, čo si myslím, že by malo byť. Učiť, že dôležité je poznať svoje emócie, dokázať pomenovať svoje potreby. Keď dokážem toto, následne dokážem odkomunikovať primeraným spôsobom aj to, čo potrebujem na to, aby tá situácia, v ktorej nie som v pohode, aj takéto sa stávajú, aj toto sú súčasti bežného života, viem nájsť nejaké riešenie tejto situácie. Bez toho, aby som niekomu ublížil, bez toho, aby sme rozvratili nejaké vzťahy. A na druhý deň vieme, že potrebujeme spolu fungovať a spolupracovať a budeme to vedieť, lebo už to máme uzavreté. Takže takisto toto je vec, ktorú my sa snažíme budovať, pretože to nie je zo dňa na deň. Nie sme takto naučení všetci komunikovať.
Častokrát sa stretávam s tým, že samotní rodičia, keď mám stretnutia s rodičmi a prichádzajú, tak nedokážu hovoriť o svojich potrebách. Nedokážu hovoriť o tom, ako ich naplňajú. Samozrejme, keď nedokážu ich naplňať, tak ťažko je im nejakým spôsobom aj pomôcť. Čiže v prvom rade aj to duševné zdravie začína v rodinách, kde tí rodičia sa musia vedieť postarať sami o seba. To znamená, tá prvá základňa Maslowovej hierarchie potrieb musí byť stále naplnená minimálnym množstvom. Nehovorím, že neustále potrebujeme mať 100%, ale pre niekoho to je 70, pre niekoho 80% musí byť naplnených na to, aby som dokázal fungovať primeraným spôsobom. Lebo duševné zdravie je o tom, že dokážem, nie že som úplne zdravý a že žiadne problémy nemám a neriešim, ale to, že dokážem na ne primerane reagovať. A myslím si, že každý z nás pozná, že keď príde hladný, potrebuje trebárs po obede, po práci svoju kávu a otvorí doma dvere a má doma ešte rodinu. Zrazu nie je všetko tak, ako si predstavuje, tak veľmi ľahko spustí komunikáciu, ktorá nie je hodná ani počúvania a ani sám na ňu nie je hrdý, že takéto niečo spustil. Ale opäť je to zrkadlo na to, aby sme si uvedomili, že aha, naozaj ja potrebujem treba z tých 15 minút si nájsť to miestečko, kde si doplním tie svoje potreby, kde dokážem sa treba nájsť, vypiť tú svoju kávu a po 15 minútach som schopný teda zvedomiť sa, tak ako tu bolo povedané, že začnem teda pritomňovať sa, že už som doma, už neriešim klientov alebo niečo, ale teraz som tu na matkou, mám svoju domácnosť, o ktorú sa chcem postarať najlepšie ako viem a začnem riešiť túto situáciu, možno, že aj rozdeľovať tie úlohy, ale tak, aby sme boli všetci spokojní, aby ten jazyk bol rešpektujúci. Takže ak toto naplníme, tak môžeme prejsť na tú druhú úroveň a to pocit bezpečia a istoty. Toto sa nám v poslednom čase javí ako obzvlášť veľmi citlivá téma a to v súvislosti predovšetkým, ak prichádzajú k nám deti z rodín, ktoré sú rozdelené alebo deti majú striedavú starostlivosť, ktorá neprispieva tomu, že majú pocit bezpečia. Častokrát sa cítia ohrození a nevedia, ako s tým narábať, pretože v každej rodine platia iné pravidlá, v každej rodine potrebujú niečo iné a jednoducho sú z toho frustrovaní a ani nevedia sami. Naučia sa využívať benefity, ktoré im prináša jedna alebo druhá rodina, avšak ten pocit bezpečia nezískajú. A toto je naozaj veľká oblasť, ktorú častokrát potrebujeme nejako podchytiť, ako k nej zaujať stanovisko. Zároveň toto zvedomovať aj treba s učiteľom v škole, ktorí nerozumejú a nevidia do pozadia toho, čo sa deje v týchto rodinách. A na to, aby mohli adekvátne reagovať na to dieťa, potrebujú mať aj takéto informácie. Že jednoducho to dieťa nie je v bezpečí. Druhým prípadom, ktorým sa častokrát stretávame a ktorý ohrozuje to duševné zdravie, že deti strácajú pocit bezpečia hlavne vo virtuálnom svete, kde na nich číhajú rôzne nástrahy. A keďže je veľmi dobrá výhovorka, že školy fungujú na rôznych portáloch alebo teda aplikáciách, kde sa zadávajú úlohy a tak ďalej, tak radi vydierajú rodičov tým, že oni naozaj ten prístup k internetu a sociálnym sieťam potrebujú pre fungovanie, čo však nie je úplne pravda. A zároveň si neuvedomujú, že tie nástrahy, ktoré tam na nich číhajú, sú pre nich naozaj a pre ich duševné zdravie obzvlášť nebezpečné. A nie je to také, že je to nápadné a jednorázové, lebo s tým jednorázovým zvyčajne sa zdôveria, ale je to postupné a systematické pôsobenie na nich, ktoré ako deti nedokážu vyhodnocovať a nedokážu odhaliť tie nástrahy, ktoré im to prináša. A tu napríklad uvedím len taký konkrétny príklad, že sledovanie krátkych storičiek vyvolalo stavy úzkosti z toho, že teda nemôžem jesť žiadne mäsové výrobky,
pretože sa v nich nachádzajú rôzne baktérie, ktoré sú nezdravé a ja teda nebudem jesť niečo, čo je nezdravé. Alebo naopak je to to, že deti začínajú používať vulgárne slova a vulgarizmy, ktoré nepochádzajú z rodiny, ako sme zvyknutí a teda častokrát sa oháňame, že tak to musel určite počuť v rodine, od starých rodičov a tak ďalej. Viacgeneračné rodiny už málo čo máme, ale naozaj zisťujeme, že čoraz väčší vplyv je na sociálnych sieťach a online hrách, kde sú tie deti v úvodzovkách, že sa hrajú, ale spadajú do komunít, ktoré ich ohrozujú práve rôznymi vulgárnymi nadávkami, ktorým nerozumejú, ale dokážu ich použiť a prinášajú ich treba do školského prostredia alebo medzi kamarátov, kedy potrebujú zistiť, kto na to ako zareaguje a zároveň si overiť, či to použitie je kúlové alebo nie, či sa stanú nejakým dobrým využívateľom a nejakým majstrom. Takže ten pocit bezpečia je naozaj ohrozený rôznymi nástrahami. Oveľa menej je to vo fyzickom svete, napríklad keď prechádzajú cez cestu alebo paradoxne presúvajú sa zo školy do školy. Viac tých nástrah v súčasnosti riešime v tom online svete, pretože predsa tam je tá veľká anonymita. Deti si dokážu povedať bez cenzúry čokoľvek. Zároveň sú povzbudzovaní hromadne, že to, čo si napísal, je super, budeš teda známy, lebo veď televízne noviny nám ponúkajú rôzne príklady práve negatívnych príkladov a nie tých pozitívnych. A deti si to vyhodnocujú, že tie negatívne prípady sú oveľa lepšie, pretože lákajú pozornosť. A oni, keď sa chcú zviditeľniť, lebo nechcú byť tými šedými meškami, tak jednoducho využívajú ten program na to, aby upútali, aby zaujali. A v ich hlavách síce beží, že však je to len sranda, ja som to urobil len akože, ale v tej neverbálnej komunikácii nám práve chýba to vyjadrenie, tá emócia, čo za tým máme, neoverenie si informácií a preto je veľmi dôležité aj pre to duševné zdravie, ako tu už bolo spomínané, kritické myslenie, ale zároveň aj vyhodnocovanie, že to, čo dávam do online sveta, sa stáva zrazu verejným a jednoducho je veľmi ľahké to vystopovať a akékoľvek šírenie poplašných správ môže byť ohrozením pre niekoho. A zároveň, keď sa to spojí s generáciou snehových vločiek, ktorí nezvládajú nejaké frustrácie a niekto im to napíše a povie im, že šíriš poplašnú správu, nahlásim ťa, to dieťa jednoducho sa zasekne, zľakne sa a z toho preľaknutia, aký to môže mať následok, ktorý si neuvedomovalo, urobí niečo nerozvážne. A zároveň najkritickejším vekom je asi tínedžerský vek, kedy deti reagujú pod vplyvom emócií a na základe emócií. A tu potrebujeme naozaj upozorňovať na to, že stále tu máš niekoho, o koho sa môžeš oprieť. Či je to ten tvoj rodič, alebo je to ten tvoj učiteľ, školský psychológ. Niekoho, koho máš na blízku, máš po ruke a nemusíš sa ho báť. A na to, aby sa ho nebal, tak práve preto sú dôležité tie vzťahy. A ten každodenný kontakt v bežných situáciách, nie je to len v kancelárii, ale je to počas prestávok, počas rozhovorov, počas toho, že sa prihovorím na školskom dvore, že jednoducho naozaj vidia ma, že aj ja sa pohybujem, že ja sa prechádzam, niekam idem, s niekým sa rozprávam. Dávame si vzájomný rešpekt. Samozrejme, s tým pocitom bezpečia a s tým reagovaním na emocionálne rozpoloženie je dôležité pracovať práve v preventívnych programoch, ktoré sa ponúkajú, kedy naozaj pomenúvame situáciu za situáciou a zároveň hovoríme deťom, ako by mali reagovať. Nie je to automatické, potrebujeme to zopakovať niekoľkokrát. Aj tie programy máte pocit, že trvajú strašne dlho a žiaden výsledok z nich nie je a to len strácajú hodiny a podobné veci, ale naozaj stačí, že ak jednému žiakovi zachránia život, je to veľká vec. Pretože ak len jeden žiak začne sa správať podľa tohto návodu a začne to aplikovať do života, tak vyrastie nám naozaj ďalšia rodina so zdravým duševným zdravím a bude vedieť, lebo to, čo sme sa naučili a čo dokážeme aplikovať,
tak je pre nás veľmi dôležité k tomu, aby sme to naozaj dokázali autenticky žiť, šíriť a jednoducho, keď my vysielame tú informáciu a ten signál, že dá sa aj takto fungovať a takto budovať zdravé vzťahy, tak väčšinou nakazíme tým pozitívnym aj to svoje okolie. A zároveň tu nám musím hovoriť aj o tom, že rodičia potrebujú naučiť deti takej regulácie, či už tej sociálnej, v tých sociálnych vzťahoch, ale takej zdravej úcte, rešpektu a empatii, že ak niekto nemá naplnené potreby, neznamená, že je hneď zlý a vyhodnocovať to a hodnotiť to, ale to, že sa ho opýtať, ako mu viem pomôcť, ako mu viem dopriať čas, či je niečo, čo by nám pomohlo a učiť sa aj takému oddiaľovaniu, reagovať len na potreby, pretože v tom, že sme takí pedocentrickí rodičia a snažíme sa urobiť všetko pre tie naše deti, čo im vidíme, zabudáme na to, že niekedy aj to oddiaľovanie tých fyziologických potrieb alebo aj nejakých iných je tiež veľmi dôležité, pretože myslím si, že väčšina z nás povie určite, že 45 minút dieťa dokáže vydržať bez pitia a bez jedla a dokáže sa fokusovať na jednu vec. Ak chce byť v nej nejako sprítomnený, a bez toho, aby potrebovalo doplniť tieto fyziologické potreby a zároveň máte takú zdravú úctu a rešpekt voči tomu, s kým som, s kým komunikujem, s kým vykonávam nejakú aktivitu. Lenže ak my sami dospelí to nedokážeme dodržiavať, tak ťažko to naučíme deti. Takže stále potrebujeme začať ako keby od seba aj v tých rodinách a ja často hovorím, že my sme tým príkladom naozaj žijúcim a chodiacim, čiže my potrebujeme to, aby sme boli príkladom naozaj svojim životom. To znamená, prvé sa zamyslieť nad tým, že ak chcem, aby moje dieťa niečo vydržalo, tak to musím vydržať v prvom rade ja. Ak chcem, aby menej používalo tie sociálne siete, tak to musím vydržať ja. Ak ich ja používam nadmieru, tak musím prijať aj tú skutočnosť, že aj to dieťa to bude takto využívať, lebo ho to učím, ale zároveň možno, že mu ukázať, že tieto siete vedia byť užitočné na niečo, že vedia vzdelávať, že vedia poskytovať nejaké informácie, ktoré sú niekedy aj život zachraňujúce, alebo teda starajúce sa o tých iných, ak prejavím záujem o toho druhého, ako sa naozaj má, či mu neviem nejako pomôcť. Možno, že len tak spolužiakovi, ktorý je chorý, a jednoducho je odstavený od toho sociálneho kontaktu a nemôže nám byť v škole, teda nemôže byť súčasťou nášho kolektívu a niečo sa deje, tak myslíme na ňo a teda pošlíme mu niečo milé, nejaký milý pozdrav. U nás je dobrou praxou, že napríklad deti, ktoré sú choré alebo hospitalizované v nemocnici, tak im trieda posiela nejaký pozdrav alebo teda deti, ktoré sú dlhodobo v karanténe, trebárs, že musia zostať doma, pretože majú nejaké ochorenie, tak stane sa, že teda na chvíľočku sa zapne ten videohovor a spojí sa s tým dieťaťom a tak toho prizývame, aby sa cítilo, že je stále súčasťou nášho kolektívu. No a ďalším bodom je taká sebarealizácia, ktorá nám hovorí o tom, že je veľmi dôležité ukazovať deťom, že vedia sa realizovať a vedia sa realizovať v dobrých veciach a byť takým dobrým príkladom. Častokrát naozaj aj z tej našej rodičovskej strany to prichádza to, že my dáme tým deťom všetko. Oni na to, aby dosiahli niečo, nepotrebujú vynaložiť žiadne úsilie. A tu si šijeme taký bič na seba, pretože ak dieťa dosiahne hneď všetko, nemá dôvod, prečo byť trpezlivé, nemá dôvod, prečo sa má o niečo snažiť a nevidí vôbec žiaden zmysel v tom, že potrebuje prekonávať nejaké prekážky na to, aby dosiahlo to, čo ono potrebuje. A tak prídeme a keď sa pýtam niekedy v osmakov a sa rozprávame, že no a čo chceš byť ako... A ja vôbec nemám predstavu o tom, aké povolania sú.
Takže častokrát oni nežijú, lebo oni nevedia. Oni vedia fungovať v tom online svete. Ja hovorím, a čo robíš? No hrám. A mama ma zavolá, kedy je obed. Hovorím, OK, a ty vieš, akože, čo všetko to stojí tú mamu a či by si jej tak nemohol raz za čas pomôcť? Čo to stojí? A niekedy naozaj prídeme do toho, že tým, že nie sú tie deti vôbec zasvetené, pardon, do tých tajov, tak on vôbec nemá ani predstavu, že čo všetko je potrebné na to, aby tá večera bola na tom tanieri. Veď sa objedná, hovorím, no úplne to tak nie je, že tá objednávka nestojí na tom, že len to takto objedná, ale že naozaj to zapájanie. A to zapájanie začína takými úplne bežnými domácimi prácami, a tam je čas na to, aby sme sa spolu porozprávali, aby sme zazdieľali o sebe nejaké informácie, dozvedeli sa, čo má nové to dieťa, zaujímali sa o to a videli v tom, že niektoré veci mu naozaj idú a niektoré veci je fajn, ak prenecha niekomu inému, že jednoducho toto nie je jeho parketa, ale určite sa vie nájsť v niečom, v čom vie byť dobrý, výnimočný a čo podporí tú jeho sebarealizáciu. Niekedy síce to trvá dlhšie, nie je to úplne také ideálne na začiatku, ako by sme si to predstavovali a chceli sme to mať, veď pre krátkosť času potrebujeme nejakým spôsobom rýchlo zorganizovať veci, ale naozaj je dôležité zapájať tie deti do všetkých činností a tak im ukazovať, že ak nájdu tú oblasť, v ktorej sa vedia seba realizovať, vedia dosiahnuť veľké veci. A možno, že tá sebarealizácia neprichádza, možno, že majú rodičia nejaké nesplnené túžby a sny, avšak nie každé dieťa dokáže naplniť tieto ich sny a túžby. A tu sa dostávame často k tomu, že rodičia prichádzajú s tým, že trebárs majú dieťa, ktoré má či už nejaké genetické ochorenie, alebo má nejakú diagnózu. A tým pádom treba v škole potrebuje nejaké špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby naplňať iným spôsobom ako bežné dieťa. A tam tí rodičia častokrát spadajú do dvoch skupín. Buď si to vôbec nepripúšťajú, alebo tá druhá skupina je, ktorá povie, ale to moje dieťa je rovnaké ako každé iné a ono to dosiahne. Síce iným spôsobom, ale dosiahne to a pre mňa je dôležité, aby tu bolo. A toto je naozaj veľmi fajn, ak počujeme takéto. A tí rodičia, ktorí si to nepripúšťajú, častokrát tie deti naozaj preťažujú a potom tie deti tiež sú frustrované z toho, že ak by som mal teda menšie tempo, tak možno, že by som to zvládol lepšie. Aj by som sa do tej školy tešil, aj by som niečo urobil, ale takto, keď viem, že budem stále ten posledný, tak na čo sa budem snažiť? Čiže tak degradujeme aj tú ich sebarealizáciu, ktorá je dôležitá. Takže tam je fajn niekedy aj vytvoriť také prostredie alebo takú pôdu pre stretnutie tých rodičov, ktorí majú možno, že rovnaké ťažkosti a zazdieľajú si, ako to oni riešili, ako si pomohli a ako zažili tie príklady pozitívnej alebo dobrej praxe a povzbudili sa. Nie som za to, aby si zdieľali tie negatívne veci, takže som v tom opatrná, ale naozaj, pokiaľ je to skupina ľudí, ktorá sa snaží, ktorá možno, že sleduje tie trendy a prichádza s nejakými riešeniami, vylepšeniami, je to stále veľmi fajn, ak sa stretne takáto komunita rodičov, prepája sa, spája sa a zároveň oni sami už sú schopní vytvárať to spoločenstvo, ktoré ich posúva a vzájomne sa takým spôsobom hecovať k tomu, aby vytvorili to prostredie, ktoré je podporujúce tie naše deti. No a aby to duševné zdravie bolo, tak je dôležité aj dbať na to, aby tie naše deti nezostávali same zatvorené za tými dverami. V období tínežerstva občas sa tie dvere tak same začnú zatvárať a tie naše deti v tých svojich izbách ostávajú sami so svojimi myšlienkami, s nástrahami, tak chcem povzbudiť rodičov, aby v rámci duševného zdravia aj svojho, aj svojich detí potvárali tie dvere, nebali sa vojsť do tých izieb a tak priateľsky, nápomocne, s rešpektom sa rozprávať, čo sa dá robiť a kedy potrebujem mať tie zatvorené dvere
a kedy naozaj je ten priestor, aby som ich otvorila, aby som sa otvorila aj tomu rodinnému životu, tým rodinným stretnutiam, ktoré síce nemusia byť vždy úplne ideálne, ale zároveň vytvárajú vzťahy a vytvárajú prepojenia. A tým, že ľudia rastieme, že sa vzdelávame, že naozaj sa snažíme o to, aby sme boli zdravšie, aj tie naše vzťahy boli také, tak určite sa nájde minimálne jeden človek z danej rodiny, ktorý nám sadne, s ktorým budeme vedieť ďalej komunikovať a budovať tie naše pozitívne vzťahy. Takže určite je veľmi dôležité, aby sme aj v našich školách, aj v našich rodinách, ak máme nejakú ťažkosť a nevieme, radšej zašliť za tým odborníkom. Tá hodina stretnutia, ktorá nás to stojí, tak nám vie uľahčiť mnoho dní a vie nás presunúť a posunúť oveľa ďalej, čiže takým krásnym mostom k tomu, aby sme boli všetci zdraví a mohli sa realizovať tak, ako chceme.